potrebuješ nejaké náradie. Ty že mi tí stand-upisti, oni automaticky tykajú. Môžu tykať. Určite. Dobre, ale ty mi radšej vykaj. Toto presne sme očakali. Inak to platí pre vás, chlapci. Michala, keďže sme tu všetci, môže sa do toho pustiť. Herec? Áno. Hráva aj v nejakom divadle? Áno. Väčšieho charakteru? Nie. Babkové tým pádom. Hej. Tykáme si? Nie. Podľa mňa ten človek, čo tu je, netuší, kto som ja. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.